V súčasnosti je médiami neustále prepieranou témou stravovanie detí v školských jedálniach či tzv. Obedy zadarmo. Nakoľko už majú školáci prvý týždeň stravovania nového školského roka za sebou, vydali sme sa s našou kamerou za vedúcou školskej jedálne pani Annou Korčákovou a požiadali ju o stručné zhodnotenie. Obedy zadarmo by som hodnotila tak, že zvýšil sa nám počet stravníkov. Už v tejto chvíli varíme 638, tak. Takže je tam ten nápor dosť vysoký, s čím vlastne sa popasujeme, ale myslím si, že zvládame túto situáciu vyriešiť na 100%. Každá zmena so sebou prináša pozitívne i negatívne reakcie ľudí, ktorí svoje názory najčastejšie vyjadrujú na sociálnych sieťach. Na sociálnych sieťach sme zaznamenali rôzne negatíva ohľadom nízkej gramáže, prípadne kvality stravovania. Gramáž hotovej porcie, alebo teda aj v surovom stave, nebola zmenená. Obedy tzv. Zadarmo, alebo teda dotácia od štátu euro 20, zahŕňa sumu, ktorá je použitá na nákup potravín. 3 eurá, ktoré platí rodič, je použitý na režiu, to je vlastne na chod jedálne. Strava ani normy neboli prerobené. Varíme podľa materiálno-spotrebných noriem, ktoré nám dáva ministerstvo školstva. Obed stravníka je vlastne, tvorí 30% z celodennej stravy. Na základe tohoto sú určené v materiálno-spotrebných normách všetky suroviny. Na 100% dodržiavame všetky receptúry, všetky suroviny idú do tzv. Hrnca a vlastne váha hotovej porcie aj všetky kaloricko-biologické hodnoty sú uvedené v jedálnom lístku. Jedálny lístok je vystavený na viditeľnom mieste. Takže ak by niekto mal pochybnosti, treba si to pozrieť a usúdiť, ako tá porcia má vyzerať. Aké sú v tomto prípade povinnosti rodičov? Treba deti odhlasovať deň dopredu. A treba k tomu pristupovať zodpovedne. Deti není sú naučené, nemajú správne návyky stravovacie a potom vlastne my máme problém, keď ja vlastne tvorím jedálny lístok, tak sa snažím dávať jedla, ktoré sa nevyhadzujú, ale potom je to vlastne stále jednostranné. Deti nie sú naučené papať zeleninu, ovocie, plitvá sa, ešte ani do toho nepozrie a ani to neochutná, už to odniesie. Takže treba rodičov by som chcela touto cestou poprosiť, aby aj týmto spôsobom deti motivovali, aby tú stravu zjedli. Mnohé postrehy, problémy, názory, pozitívne či kritické hodnotenia zo strany rodičov sa dajú vždy riešiť vzájomnou komunikáciou, tvárou v tvár s osobou, ktorá za danú oblasť zodpovedá, a tým sa vyhnúť zbytočným a často neopodstatneným slovným útokom i zo strany nezainteresovaných ľudí. Bola som veľmi lojálna a povolila som, aby deťom, ktoré nie sú v družine, jedlo mohli mamičky pomôcť aj odniesť od okienka aj pripraviť. Toto sa nám vypomstilo a niekto to využil a odfotil vlastne podávané jedlo a zverejnil na sociálnej sieti. Keď má niekto pochybnosti o hmotnosti alebo kvality stravy, má sa obrátiť najprv na mňa a treba problém riešiť. Na tanieri bolo v tomto prípade dané to, čo malo byť. Nič tam nechýbalo. 7 deko mesa za surového stavu vznikne vlastne ten malý kúštik, akože, ktorý tam ľudia videli. Som veľmi smutná, že vlastne to, že som pripustila, aby ľudia mali možnosť vidieť, ako sa deti stravujú,
tak vlastne bolo využité alebo použité proti mne. Mám čisté svedomie a aj postavím sa za všetky moje pracovníčky, ktoré to nemajú v tej školskej jedálni ľahké. To, že niekto vlastne neumožnil obhájiť sa predtým, než zverejnil niečo na sociálnych sieťach, je veľmi smutné a demotivuje to nielen mňa, ale aj pracovníkov v kuchyni. Snažíme sa dávať deťom to, čo im patrí. Za euro 0,8, ktorú máme my finančný limit, si myslím, že deti dostávajú, nie že si myslím, som presvedčená, že deti dostávajú všetko, čo im patrí. A preto by som chcela všetkým rodičom odkázať, že keď budú mať nejaké pochybnosti, tak nech sa obrátia najprv na mňa.